Dole. Tak, no. Dobre, Cvála. Hlavučko vpredu. Inka, nežer to. Tak. Jazdíš. Na čo toľko jazdíš? Dozadu, hou. Dávaj ďalej. Tak. A kľud. Tak, teraz do kľudu. Hov, hole. Tak. Doľava sa ťahaj, doľava. No vidíš, ako krásne preskočil. Seď, ľahučko. Seď. Tak, späť tu ideme. Ľahučko vpred. Len seď. Tak. Do rohu, správny cvál. Pozri sa, ty už nemyslíš na ňu. Tak, to je ono. Tak. No,